U nás doma dneska si spravíme už part 2 videa, pardon, chcel som povedať, že som robil zostrih, lenže ten sa mi nepodaril, tak to robím od znova toto video. V dnešnom videu prebereme túto knihu Terased, alebo jak sa volá, ale skvelá napoveda exotické v obývačke. Je to skvelá kniha, ktorú viete kúpiť v Čechách hlavne. Ale aj na Slovensku sa predaje, to taký Slovák, neviem ako sa volá. A ďalšia informácia, dneska si pozrieme jeho knihu a zistíme, aké zviera mám, či nemám, alebo chcem. A poviem vám o nejakých informáciách terárka, ktoré tam budú. Tak ideme na to. V prvej strane nás čaká ten, ktorý to vytvoril. Zloženia strán. Čakať, že by sme... Už tu máme vodné nejaké plazy. To sú ešte nejaké jaštery, čo žijú u nás. Okrem tých kortaček, to ignorujte. A okrem jedného, jedna žaba u nás žije. Ideme ďalej. Na ďalšej strane je, myslím, že... Pardon, bude len tá kniha je už stará, tak sa mi to tu motá. Dobre, sme tu. Na tejto strane sa píše o paludáriach. A je tam, že paludária sú, z mojich skúseností paludári, čo som ešte v živote nemal paludáriu, vám poviem, že paludária musí byť veľmi veľké, pretože tam musí byť polka zeme voda a druhá polka zeme zem. A ešte substrát musí byť furt vlhký, pretože je to hlavne pre amazonské zvieratá, ako je bazilišok alebo agama kočičínska, ktorá je tiež nenáročná na chov, ale tak je všetko. Ideme ďalej. Sme tu. Toto sú suchozemské, ale amazonské zvieratá. Máme tu veľhada kráľovského a uhlovku červenú. Chcel som hady, ale mám doma rodinu, ktorá sa bojí hadov, takže nie. A užovka červená nenáročná. Viem, že mi stačí malý priestor, že by sa myšami. Veľhad kráľovský, neviem nič o ňom, ale viem, že je náročnejší už na priestor. Obidva potrebujú sucho a dorastá, užovka červená dorastá, ak sa bude takejto dĺžky, malička je. Ďalej tu máme presne tak, Felzoma veľká, to je Felzoma madagaskarská, veľmi známy plastori, ale taký hajzelík, že vám všetko oliže a hlavne divoký, ale je roztomilý a chcel som ho chovať aj ja, keď som sa to videl, aký je, tak. A nie je náročný na priestor. A ďalej je tu Felzoma škvrnitá, tu s tom tiež chcel chovať. Je to ale to isté zviera, len trošku už drahšie cenovo. Ale všade sa stále aj tak predáva jedna chovná stanica Farma Madagaskar. No, ďalej tu máme už aj také tie paludáriové zvieratá. Chameleon leopardi. Chcel som chameleona nemeckého, ale leopardiho nie. A chameleon je fakt pekné zviera. Trojašter kozy, toho som chcel tiež, ale keď som sa dozvedel, že je veľmi malo dostupný cenovo, ale je to krotké zviera, tak ho nechcem už. Potom tu máme Legona malachinové, tiež je veľmi malo dostupný, aj cenovo je dosť drahší už. Ale nie je náročný na priestor, tak som ho chcel. Ďalej tu máme bazilišok zelený, ale keď som sa dozvedel, čo žere, moja rodina nechce, už stačí to, že tu máme hmyz. Už to nám stačí. A ďalej tu máme už také suchejšie zvieratá, na druhej strane sú žaby. A anolis červený, zelený, červenokrky, tak červenokrky. Je veľmi krásny, ešte som chcel anolíza šedého hlavne, ale našiel som krásny druh anolíza, ktorý sa mi veľmi páči, tak som sa rozhodol, že asi ten bude mať. Ďalej tu máme, myslím, že to bude nejaký druh. Ďalej tu máme nepaludáriarných terárek, stále sú ale pralesné. Medzi tými anolizmi tu je ešte listovica červenolka, ktorú sme už mali, takže pozrite moje staršie video z roku 2025, dnes 2024. A rosnička ostravská, tá vydá strašné zvuky, to nechcete ľudia mať doma, ale je to krásne zviera a roztomilé. Ďalej tu máme o tých paludáriach, potom je tu zase ten typeček, čo som vravel na začiatku. Tu máme korytnačku žltočiernu a korytnačka žltohnedá. A máme tu pitona kráľovského a Celius pedus, to neviem, čo je za ještera.
ale vyzerá pekne. A veľhľada kráľovského chce každý, lebo ten sa zakúje do kopka a iba žere. To je všetko, čo robí. A kade ešte? Na ďalšom mieste je tu kekonček nočný, agama bradata, agama herionsnová a pichlavec ozdobný. Tu je o pušných teráriách. Pušné terária by mali byť takisto väčšie, mali by byť suché. Substrát by mal udržovať menšie vlhko a väčšie teplo. A mali by tam byť aj nejaké tie suché rastliny, aby to tú atmosféru a veľké veci na šplhanie, rôzne drievka. Tak to je asi všetko, celkom sme dneska pozreli, tak si ju kúpte. Ja som ju dostal v národkám minulý rok 2024, ale by trvalo až doteraz, lebo už nemám o čom robiť videa. Ale niekedy si spravíme video aj o tom, jak mi zomrelo to morča, to je novinka. Včera mi zomrelo morča Charlie, o tom si spravíme video na budúce, asi o 2 týždne zase. Vidíme sa na dlhom ďalšom videi. Pa, pa.